Po dlhých rokoch začali konečne vyučovať v riadnej jednozmennej prevádzke. Na realizácii projektu novej modulovej školy v obci Podhorany sa podieľalo viacero organizácií. Spolupráca tak nakoniec viedla k výsledku a Kežmarok bol opäť pritom. Riešenie našli vďaka spolupráci viacerých orgánov. Avšak s projektom Ako vyriešiť problém s dochádzkou detí do základných škôl prišiel práve okresný úrad v Kežmarku. To riešenie sme hľadali spolu. To znamená, vedeli sme, že zhruba náklady na zvážanie detí alebo prenajmy pre jednu obec je okolo tých 40-50 tisíc eur, ktoré nakoniec idú zo štátneho rozpočtu. A tým, že táto investícia, tá škola nás stála zhruba 200 tisíc, ktorá bola priama dotácia, tak zhruba do 4-5 rokov tá škola je splatená bez toho, že by následne musel niekto niečo dávať a už tie ďalšie roky zostávajú tie peniažky v štátnom rozpočte. Vďaka tomu, že sa 4 ministerstva dali dohromady, že konečne začína sa vo vláde presadzovať prístup, že dôležitý je výsledok a nie je to, kto za ním je. Hľadali sa viaceré možnosti, práve to smerovalo k najlacnejšiemu a najefektívnejšiemu výsledku. Vďaka novej budove postavenej z kontajnerov, tak vyučovanie v Podhoranoch prechádza na jednozmennú prevádzku. To je splnenie určitého sna, ktorý sme mali nie rok ani nie dva, ale je to udalosť, ktorej sa musíme tešiť, pretože berieme to ako, som už spomenula, vianočný darček pre naše deti, aby sme mohli zabezpečiť riadne vzdelávanie, aj keď je väčšina žiakov rómskych žiakov. Aj títo si zaslúžia, aby ich vyučovanie prebiehalo v podmienkach vyhovujúcich. Samozrejme je potrebné ďalej pokračovať v tomto úsilí a toto je iba prvý krok k tomu, aby sme nastúpili na riešenie aj teda rómskej problematiky. Okrem Podhorian pribudnú v okrese Kežmarok v obciach Krížová Väz a Stráne pod Tatrami ďalšie dve modulové školy, a to už do konca roka 2013.